Čaute ľudia, pripravil som si pre vás video, v ktorom uvidíte, ako si nastavíte na Windows Vista hľad Windows XP. Že ideme na to, otvorte si svoj internetový prehliadač, ja už tu mám otvorený Google Chrome. Otvoríte si stránku, ktorá bude dole v popise videa. Ja už ju mám uložený, takže otvoríte si ju. Tuto si stiahnete tento súbor. Ja už mám stiahnutý. Otvoríte si ho. Tento tu príčinok, čo tu je, si dáte na plochu a necháte ho zatiaľ tam. Ja som si ho tam už dal, ja už ho tu mám. Teraz pôjdete do počítač, cez Windows a priečinok Resources. A teraz Temps je to. A tu vložíte súbor, ktorý bude tuto vložený. Tak ja spravím. Tuto máte tento Royal Segoe UI, máte tam, keď si to otvoríte, tu máte tento priečný súbor a teraz si zakopírujete do Windows, do počítač, C, Windows, Resources a TMS, tu ho vložíte, a už tu mám tu, dvakrát si len kliknete a nájdete si ho tu, Royal Segoe UI Style. Kliknite si na to a dajte použiť, alebo len OK. A vám to nastaví a máte hľad Windows XP. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ešte raz opakujem, túto stránku nájdete adresu dole v popise videa. A návod pre vás pripravujem, vidíte si, čaute.